že keby si ktokoľvek zobral modný časopis z konca 40. respektíve z 50. rokov, tak možno príde dneska až úsmevné, že uvádzajú na titulnej stránke dámy v monterkách, v teplákoch, v rôznych uniformách, ale tá odevná kultúra vždy svedčí o nejakom nastavení tej spoločnosti. Je to také zrkadlo. Po tých mola sa prechádzali dievčence v montérkach a módni návrhári z tej textilnej tvorby tomu venovali naozaj nesmierne veľa energie, aby vymysleli pracovný odev, ktorý by mohol konkurovať západnej móde. V súčasnosti mám pocit, že keď sa hovorí o socializme, tak ľudia ho vnímajú buď mimoriadne kriticky, alebo mimoriadne pozitívne. A mám pocit, že nemáme odstup a zároveň nepoznáme veľmi veľa informácií, ktoré sa týkajú toho hospodárskeho systému. A mám pocit, že keď hovoríme o čomkoľvek, mali by sme mať dostatočné množstvo informácií, aby sme vedeli k tomu zaujať nejaké stanovisko. Móda ako taká je pre Slovenskú národnú galériu zaujímavá z hľadiska toho, že je to jedna z nieveľa možností, keď sa teda do priestorov galérie dostane odevný dizajn. Tá kontinuita veľmi chýba v budovaní určitých segmentov dizajnu. Tá kontinuita je dôležitá, aby sme mali dôveru, že určitý segment dizajnu je potrebný na nejaké budovanie, povedzme aj určitej identity lokálnej, aby sme nezabudali, že to, čo tu vznikalo, bolo aj celkom zaujímavé. Aby to nebolo zjednodušené, aby sme to nepovažovali za to čierne alebo biele. Tu vlastne vidíme niekoľko plagátov, vlastne tieto tri, ktoré pochádzajú práve z toho prelomového obdobia ešte pred februárom 48. Od polovice 40. rokov až do začiatku 50. rokov prebehli všetky tie zásadné procesy, ktoré ovplyvňovali tie nasledujúce dekády. Už v 35. prebehlo prvé znárodnenie najväčších závodov. Krajčíri a živnosti boli pozháňané do jedného teda stáda tých rôznych družstiev alebo národných podnikov. Tá situácia v povojnovej Európe alebo vôbec v povojnovom Československu bolo potrebné sa vylízať z tých traum a z tých ťažkých rán a tým novým obrazom bola žena pracujúca. Móda tohto obdobia je veľmi, alebo odev je veľmi silno spätý s tým, ako sa vlastne odohrávala tá ideologická báza celej tej doby. Zásada bola taká, aspoň v tých 50. rokoch sa to presadzovalo hodne, že západná móda je zlá, že je to buržoázny prežitok, že je vlastne pre pracujúceho človeka a pracujúcu ženu úplne nevhodná, lebo je luxusná, lebo je zvrátená, lebo proste nevyhovuje tomu jednoduchému, uniformnému a tým ďalším ako charakteristikám, ktoré pracujúci človek mal mať. Predavačky si dobre vykonávajú svoje povinnosti. Ideológovia 50. rokov práve nie len v Československu, ale aj v ostatných krajinách východného bloku mali naozaj takú utopickú myšlienku, že vymyslia odev pre nového človeka. A teda toho nového socialistického človeka aj vytvoria a ten človek bude mať svoju vlastnú nezávislú verziu odevu, ktorá je úplne nezávislá od toho celého vývoja módy. Nová ideológia sa snažila orientovať tú výrobu takmer na 100% do domácich závodov. A bolo dôležité budovať predovšetko odevnú konfekciu. Väčšinou pozícia dizajnera v tých podnikoch veľkých bola kvázi anonymná. Stále častejšie sa ukazovali problémy tých domácich závodov, ktoré nezvládali tú výrobu
vznikala z toho taká dlhodobá frustrácia, nech mohli povedať. Prostredne som týchto citátov, ktoré sú vybrané z dobovej tlače. A som sa snažila zistiť také tie príčiny, prečo dneska to považujeme za také nudné a stereotypné. Hoci sa mi v tom výsledku ukazuje, aj táto expozícia to myslím dokazuje, že tá moda zďaleka nebola len taká šedá, ako si dneska myslíme. Tie 60. roky boli oveľa otvorenejšie tým inšpiráciám a tým vplyvom. Po smrti Stalina, neskôr Gottwalda, prišlo k takému dosť výraznému politickému odmeku a môžeme to naozaj sledovať aj v móde a cez tie módne časopisy. V časopisoch sa už vlastne na začiatku 50. rokov objavovali strihové prílohy a tie boli veľmi atraktívne práve pre ženy v domácnosti, ktoré si dokázali tento odev po domácky zrealizovať. Domáce šitie bolo veľmi takým silným fenoménom. Mnohé žilinské ženy po práci či domácich povinnostiach s radosťou dochádzajú na kurzy šitia, ktoré pravidelne organizuje Domosvety. Štát to samozrejme podporoval rôznymi vzorníkmi, strihovými prílohami, a v 80. rokoch boli naozaj relatívne vysoké náklady tohto časopisu. Vydával sa až v 150 000 kusov. Tým pádom to malo relatívne široký dosah. Také formotvorné boli dva. Móda, to bola teda pre dospelú ženu a dievča, ktoré vzniklo ako keby pre tínedžerky. Obidva tie časopisy mali vlastné návrhárske ateliéry. Vznikli preto, lebo redakcia nebola spokojná s tým, čo vlastne môže čitateľkám ponúknuť. Takže vlastne si vymysleli ten projekt tých vývojových ateliérov. A tam sa vlastne zgrupovali potom odevné návrhárky, ale aj grafické dizajnérky a samozrejme fotografie a manekínky. Tam práve vznikali návrhy, ktoré by sa dali ako keby prirovnať k tomu, čo vlastne neskôr sa udialo v tej autorskej móde 80. rokov. Tá taká kreatívna smrť, ktorá nastala okolo polovice 80. rokov, tak sa prejavila tak, že vlastne bolo zrazu možné to, čo predtým absolútne možné nebolo. Na Slovensko začínajú prichádzať prvé absolventky Vysokej školy umelecko-priemyslovej z Prahy. Tuto u Miloty Havránkovej experiment s fotografiou, ktorú prenášala vlastne sieťotlačov na textil. Karol Pichler vlastne už roky sa venuje aj tvorbe kravát. Ďalej vlastne je tu možnosť vidieť modnú fotografiu, čo je tiež veľmi nový fenomén, ktorý bol reflektovaný len veľmi okrajovo. V tomto priestore si vlastne prvýkrát môžeme dať dokopy fotografov módnych, ktorí sa realizovali v rámci tých našich dvoch najvýznamnejších časopisov o móde. Prípada vždy krásna moda tá, ktorá sa aktuálne deje a následne možno takých 10, 15, 20 rokov neskôr nám príde staromódna a možno po takých 40 rokoch ju zase začneme obdivovať. V prípade tej módy bolo veľmi dôležité povedať aj v akých kulisách sa to celé odohrávalo. Ja už vidím vlastne za tým aj tých nositeľov, vidím tam tých darcov, vidím tam tie príbehy tých jednotlivých ľudí, ktorí nám povedzme tie veci do zbierok dali. Vidím tam tú kvalitu tých remeselníkov, ktorí do toho nejakým spôsobom vstúpili, dizajnérov, často aj fotografov, ktorí to vedeli veľmi atraktívne odprezentovať. Takže svojím spôsobom určite je krásne.